O esenciálnych olejoch, ktoré sa dajú využívať pri našej bielizni, sme už v Dámskom klube viackrát hovorili. Dnes sa povenujeme esenciálnym olejom, ktoré sú vhodné nielen na bielizeň, ale dajú sa využívať aj ako čistiace prostriedky. Veľmi názorne si ukážeme, koľko toho oleja treba dať, aby sme boli spokojní s výsledkom. Tak, ďakujeme veľmi pekne. Budú to šetriace, čistiace prostriedky, ktoré sú určené nielen na bielizeň, sú to tzv. Esenciálne oleje a našim hosťom je Mirka Karasová. Pekný dobrý deň, vítajte. Ďakujem pekne. No, už sme o tom niekoľkokrát v Dámskom klube hovorili a podľa mňa mnohí ľudia už aj tušia, ako sa s takými esenciálnymi olejmi perie, ale ako som povedala, povieme si toho dnes viac. Predsa len ako fungujú pri praní bielizne. Skúste, vy ste perfektne pripravená, nachystali ste nám všetko máme urobené, aby sme išli krok po kroku. Začínam prať a chcem radu. Čo mám urobiť? Takže v prvom rade potrebujeme kvalitne vyprať. Použijeme prací prostriedok a zase je to univerzálny neutrálny prací prostriedok, to znamená, čím menej tam toho dám, tým kvalitnejšie vyperie. Je ekologicky 95% príroda. Všetky naše produkty bez olova, bez niklu, bez parabénov, vhodné pre alergikov. Čiže nikto, ani mamičky na materskej, ktoré majú malé bábätka doma, sa vôbec nemusia báť použiť naše prostriedky. Keď hovoríme o produktoch, tak hovoríme všeobecne o produktoch, nie naše, alebo ich, alebo one. Takže produkty ako také, ktoré sú takto zamerané, treba jednoducho využívať, ako ste povedali, nie veľa. Ale ja som vás poprosila, že ukážeme si, koľko je to, lebo chceme vedieť, ako máme prakticky fungovať. A keď hovoríme o tých nádobách, respektíve o tom množstve, tak sa rozprávame o 6-kilovej pračke, 8-kilovej alebo o 3-kilovom. Budeme sa rozprávať o plnej pračke bielizne, čiže od 5 do 8 kg bielizne. Čiže zoberieme si prací prostriedok, nalejeme na plnú pračku. Takže dávame to úplne do plná. Áno, do plná. A teraz kam to dávame? Tam, kde sa dáva prací prášok? Áno, tam do prepážky na prací prostriedok. Výborne. Nalejem 50 ml pracieho prostriedku. Áno. K tomu praciemu prostriedku, aby nám predezinfikoval bielizeň a nemuseli sme prať na vysokej teplote, si zoberieme aktívny kyslík. Aha. Aktívny kyslík je granulát, ktorý má dve funkcie v pračke aj v umývačke riadu. Čiže pokiaľ chcem ja iba zdezinfikovať bielizeň, zoberiem si štvrť odmerky, pridám do priečinka k praciemu prostriedku. Áno, to sme dali 2 v 1. 2 v 1 je to, áno. Pridám a prvú funkciu to má dezinfekčnú. Čiže nemusím prať na vysokej teplote, šetrím elektrickú energiu na 30. Šetrím prírodu, lebo používam šetriace prostriedky. Tak. Dobre. Preto tak je postavené. Áno. Čiže na 30 až 40 stupňov Celzia na vyššej teplote prať ani nemusíme. Pokiaľ chcem, aby mám znečistenú bielizeň, a pokiaľ chcem, aby by to vybielilo, periem iba biele, dám plnú odmerku, zase k tomu praciemu prostriedku. Nemusím to dávať na to, že mám veľmi zašpinené, že to rozsypem na tú bielizeň. Dávame to stále k praciemu prostriedku. Plus, keď mám škvrny na bielizni od ovocia, od zeleniny, to je to, čo sa pýtam, tak zase dáme plnú tú odmerku. Áno. A podľa toho, aká je tam tkanina, či je to bavlna, alebo... Áno, máme to. Áno, takto. Výborne. Zase plná odmerka, spustím prací program na 40-ke, pokiaľ to nie je veľmi znečistené a nie sú tam olejové škvrny, bohate nám táto teplota stačí, vyperieme. Máme vypraté. Otázka veľmi jasná, ak si používame pracie prášky alebo použijeme niečo si takéto, používame ešte aviváž alebo netreba aviváž? Nie, už aviváž nepoužívame. Náhrada aviváže sú olejové esencie do prania. Je to 95% koncentrát, prírodný, 95% prírody. S rôznymi vôňami, rôznymi esenciami, ak to tak môžem nazvať. Samozrejme, sú to rôzne vône, klasické vône kvetov, prírody, potom sú to exotické vône, už je tam trošičku parfému pridaného. Dobre, ale zase vás, Mirka, zastavím, pretože ja chcem vedieť, koľko môžem dať toho oleja. To je veľmi dôležitá otázka. Aby mi tá látka, vlastne, keď to vyperiem, aby to nebolo, neviem, možno niektorý má z toho takú obavu, že trošku to môže byť aj mastné, takže nemôže to byť mastné. Dobre, nie, tak to sa vôbec nemusíme bať, nezanechávajú ani škvrny na oblečení. Len nesmieme to nalievať priamo na tkaninu. Preto má pračka tie prepážky, aby sa to vlastne lievalo do tých prepážok. Áno, dobre, poďme. Čiže zoberiem si olejovú esenciu. V prvom rade, keď ju chytím do ruky, každú jednu, to je jedno, musím ju poriadne premiešať. Premiešavame ju preto, aby sa všetky zložky, ktoré sú tam prírodné, premiešali a tá vôňa bola intenzívna a taká, aby splnila naše očakávania, ktoré sme si vlastne vybrali. Dobre. Zoberieme si odmerku, nikdy netreba dávať toho viacej. Áno, je to dané. Buď dávam 10 ml na polovicu práčky bielizne, bežné oblečenie. Pokiaľ periem plnú práčku, mám tam 5, 6, 7, 8 kg bielizne, nalejem 20 ml,
Áno. 20 ml je vlastne strop. Výborne. A ono to vidíte aj na tejto odmerke. Áno. Preto ju máme tak urobenú, Áno, že aby, sa to dá... proste, aby tí ľudia to nedávali tam toho veľa. Zbytočne. Dobre. Zbytočne. Dobre. Tu je aj zmäkčovač, ktorý vlastne mi bielizeň prevonia, ochráni, uzatvorí tie vlákna v tkanine. Ste perfektná, okay. ale ja chcem ísť ďalej, pretože Áno. sme spomenuli, že to je nielen na bielizeň a chceme sa posunúť ešte aj k ďalším záležitostiam. Priznám sa, že už som to videla, už sme to tu mali, takže preto viem, že existujú také spreje. A teraz na čo spreje, to znamená esenciálne oleje v sprejoch, a na čo všetko ich môžem používať? Tento sprej neobsahuje olej, preto Takýto sa sprej nikto neobsahuje nemusí olej, báť, že by mal nejaké masné škvrny. Tento sprej na tkaniny, áno, je to deosprej na tkaniny, vlastne tiež pred trepaním neobsahuje plyn ani alkohol, výborne, ďakujem za pomoc. Jasné. Zoberieme si, otvoríme skriňu, nastriekame 3-4 krát, zatvorím skriňu, nemusím používať vrecúška a je to nádherná vôňa, prevonia vám všetku bielizeň, prevonia vám záclony, koberce, sedačky, do auta napríklad, kto nemá kožené, na záclony. To som chcela, aby ste doniesli, vy ste zlatá, že si to aj ukážeme. Áno, presne rovnako. tak. No, zase. Nevidím až hore. Môžete to znamená, rozprášim to, že aj zo spodu. Podľa toho, aká je to dĺžka tej záclony, takže rozprášim 1, 2, 3 krát streknem, mám prevonianý byt, nemusím sa báť, že mám nejaké masné škvrny, lebo vlastne bez... Mirka, koľko mi takéto... Prichádza manžel, chcem, aby bol rozvoňaný byt a ráno som upratala a má prísť, že viem, o 3-4 hodiny. Koľko mi ten efekt tej úplnej vône vydrží? Viete, čo mám na mysli? Že či to mám urobiť tesne predtým, keď chcem byť pochválená, alebo nemusíte, manžel vás pochváli aj tak, pretože toto sú dlhotrvajúce vône a vydrží to aj 2-3 dní a keď idete bližšie, tak vlastne vydrží vám to aj niekoľko týždňov. Vlastne tieto naše olejové esencie vydržia 2-3 mesiace, takže už máte špinavú bielizeň, ale stále cítite tú vôňu. Dobre, hovoríme o produktoch, ktorých je naozaj na Slovensku viacero, treba si len vedieť, vybrať či už vône, alebo teda zloženia sú jasné, same hovoríme, že sú to esenciálne oleje, takže je to jasné, ale na záver sme si pripravili, že sa dajú použiť aj na podlahu. Počkajte, ako povedali ste, sedačka kožená, v aute sa dajú používať rôzne tieto vône, o ktorých sme hovorili. A teraz, keď ideme čistiť podlahu, je to čistiť, alebo je to len, že mi to prevonia podlahu? Nie, je to iba čistič. Ono vám to aj vydezinfikuje, aj prevonia. Výborné. A zase, je to ekologické, je to šetrné. Ono si vlastne iba takto nadávkujete. Toto je 30 ml. 30 ml nadávkujem, držím, zoberiem si vedro s vodou, 3 až 5 litrov, vylejem, len toto jedno, vydezinfikuje, prevonia a môže sa to použiť na všetky typy podlah. Napríklad drevo, laminát, obklady, dlažby. Určite vám to teda nezoberie vodný kameň, lebo nie je to chémia, ale nakoniec môžete pretrieť sanitu v kúpeľni a máte krásne vyumývanú lesklú, bez čmúch, mramor. Sú to univerzálne čistiace prostriedky, čiže určené nielen na podlahu, napríklad na drevo, keď trošičku namočí sa handrička nejaká a trošičku sa namočí. Asi na nábytok. Dá sa aj trošičku aj na nábytok drevený, nesmie to byť veľmi vlhké. Ono vlastne iba pretriete, alebo pri krbe, pri kozube, každý už podľa vlastného uváženia a vlastne to vyťahne tú farbu a to drevo zostane krásne. Výborne. Myslím, že sme povedali úplne všetko. Možno ešte posledná vec, ktorá mi prišla na je umývačka riadu. Či sa dá čosi také použiť, akože na prečistenie do umývačky riadu? Aktívny kyslík? Áno, samozrejme. Aktívny kyslík je univerzálny prostriedok. Dá sa používať aj do umývačky riadu na dezinfekciu. Zoberiete si zase tú odmerku, naberiem si plnú a do priečinka, tam, kde sa dáva ten čistiaci prostriedok, spolu s ním vložíme opäť jednu odmerku, preto tam tá odmerka je. Ono vám to vlastne vydezinfikuje všetok ten riad a všetko, čo vlastne máte v tej umývačke. Čiže nemá to iba bieliacu funkciu, ale má to aj čistiacu a dezinfektnú. Čiže produkt aktívny kyslík je pre naše mamičky a pre nás ženy, pre všetkých je úžasný a je veľký pomocník a s vynikajúcim výsledkom.